Takže čus, vítajte u ďalšieho dielu Minecraftu. Takéhoto Minecraftu, vidíte Minecraft. A minule, no tak toto je vlastne prvý diel, lebo ten minulý sa mi nenatočil. Takže nečítoval som, nemám čím. Game mody tu nie sú. Ak vidíte toto okienko, toto okienko hore, tak si to nevšímajte. To je, aby som vedel, koľko natáčam. Lebo mám problém s časom. Takže asi tak. Natáčam 40 sekúnd. Čo? Myslím, že mi to natáča zvuk. Malo by. Lebo vtedy mi to nechcelo točiť zvuk. Vidíte, čo som písal do... Aha. Takže to tu není. OK. Takže... Prepáčte, som nemocný, takže... Chorý. Ešte vedeli, takže... Čo znamená nemocný. Nie nemocničný, ale dobre. No takže neviem za ako rýchlo sa mi to uploadne na YouTube. Oh shit, tam je skeleton. Dúfam, že mi to neprestane nahrávať po 5 minútach, ako ono to má zvykom. To hnusný program. Tí stvoritelia Minecraft. Ja už trpem somariny. Bandikam. Proste oni sú takí retardovaní. Oni povedia, kúpte si to, zaregistrujte sa tam a pôjde vám to. No ale mne to nejde. Pochopte to. What the fuck. Jo, cesta. OK. Chápete? Mne to proste nejde. Ja som si to kúpil, registroval som sa a mne to proste nejde. Neviem prečo, ale nejde. No a ja mám brutálne lagy, čakať, lebo asi hrám na short, že? Nie na tiny. Je to sprej takto. Max FPS, to tu spravíme. Už točím 2 minúty, OK. Au. Shit. Už by to je lepšie, čo tam je? Aha, netopír. Čakaj, ja si pustím. Na 50%. What? Žalúdo. A nebudete, nečítoval som to. Počkajte. Ak mi to nahráva mokré... Aj na Frapse už viem, už som nastavil si natáča 5 sekúnd, aj keď neviem prečo, keď to mám kúpené. Si invert myši dať na... Čakaj, ne. Controls, ne.
Je to brutálne. Takže máš vydrží 131 úderov, 132. Dokopy. I'm sorry. Budem natáčať toto video pro 10 minútové. Jop, 10 minútové. Ako... na strihaču možno budem ešte na YouTube. Tam majú ten YouTube edit. Tak to ja využívam. No, nevyužívam. No, ja to budem využívať, len neviem, ako sa s tým pracuje, takže idete do komentárov. Takže help me, please. Trochu. Dúfam, že toto nebude. Keby ste chceli si je to U, veľké I, O, U, veľké U, B, E. Ja vám napíšem tu. Ok, on by sa tam mal... Tak to je ten seed. Tak to je ten seed, hej? Tu máte ten si to, napíšte si to. Pôjde, robte si s tým, čo chcete. Creeper! My god! Oh shit. Oh shit. Ako sa sem spawnul, ale tu je svetlo. What the fuck? Preboha. Lagi, mám 9 FPS. To je brutálne veľa. Ja keď hrám toto, no, hral som to a mal som... Kajte. No. Toto je umelecké dielo, čo som teraz spravil. Ja keď som to hral, tak som mal 4 FPS, nie. 1 FPS, keď sa mi to generoval svet, sami. Mal 1 jediné FPS, to bolo brutálne. To bolo zaujímavé. Ešte ľudia, chcel by som vám pripomenúť. Ja nemám taký brutálne rýchly komp. Jop, ja mám notebook. Takže ľudia, spamätajte sa. Do popisu nedám, aké má sluchadlá a tak, aký má mikrofón. To nedám do popisu. No to sa nebojte. Za chvíľu máme 10 minút, máme už 8, myslím. Hej, 8. 8 minút, práve teraz. Aj pár sekúnd už. Among Us zombík. Oh, fuck. Dúfam, že teraz nehrám na balance, lebo ma šibne. Potom. Fuck. Tu vidíte môj... Fuck. OK. Zombíku. Ore. Tak toto vyzerá, keď mi to laguje a... Ja neviem... Čo až čím? Ja nemám poňatie... Tak toto vyzerá, keď mi to laguje, ja nemám poňatie, čo až čím. Tam bol iron, že? Ten zoberiem. Amagu! Zober sa. No, keď to točím, tak mi to brutálne laguje. Už máme 9 minút. What? OK. To je brutálne rýchle. OK. Toto. What the hell? Bereme. Je tu ešte želzy, čo som vypaľoval. Si môžem zobrať a dať do toho. A ešte čo? Aha, už viem. Aby ste ešte videli, ako tu vyzerá vonka. Dúfam, že nie je noc. Ne. OK, som vedel. Ja si dám short. No to je také isté ako na tiny, také isté lagy, ale viac vidím. Tak toto asi vyzerá, to vám stačí vidieť. Alebo aby ste sa